Čauky mňauky, zdraví vás myšik, priatelia, bratislavské šachové leto prebieha síce tuto v nemeckom dome, ale my v tejto chvíli sa ideme pozrieť na D-čkový turnaj, ktorý sa v tejto chvíli nehrá, čo je zaujímavé na šachovom turnaji, že sa nehrá, ale s deťmi a našimi trénermi, možno povedať animátormi, máme zaujímavý program. Poďte sem, čaute decka. Zakývajte do kamery, môžete tuto, áno, ahojte. Ja idem medzi vás, počkaj, ja chcem zakývať. Čaute. Dobre, ja teraz vezmem mikrofón. Čo akurát robíte? Neviem. Miška, čo akurát robíte? Hráme mestečko Palermo. Mestečko Palermo, o čom je mestečko Palermo? Že tam je že osud a on vyberá takýže mafiánov, čo cez noc sa rozhodnú, že koho zabijú a oni hlasujú, že toho, koho zabijú a môžu zabiť aj vesničana, aj mafiána. Wow, a koho už zabili? Kto to je? No, ja som chcela povedať, že... Že ešte osud vyberá aj takého katána, že čo tiež sa v noci zobudí a ukáže na to, koho sa chce spýtať, že či je mafián. OK, a kto je mafián? Kto by mi povedal? Ty nie si. Ja som mafián, ale som už aj tak dead, takže... OK. Nemôžu povedať tí, čo sú mafiáni. Nemôžu povedať, takže tým pádom... Teraz hráme hru, rozohrať. Dobre, vážení diváci, z tejto epotáže sa tým pádom lúčime. Nemôžeme prezradiť, kto je mafián. Každopádne sa sem možno ešte raz vrátime. A vidíme sa zajtra na ďalšom kole. Čauky mňauky, zdraví vás, Mišík!